Skôr ako začne náš krásny predvianočný program, dovolte mi, aby som vás všetkých srdečne privítala. V neskorej úce bolo raz jedno nebičko a v ňom pobehovali malí anieličkovia. Ale čo to počujeme? Niečo sa tam chystá. Vážení, začína sa hviezdny zápas. Za domáci tým Ružomberok Flyers nastupuje Matúš Cerizum Strašný. Filip Viknočko Pekný. Farby Ružomberok House bude hájiť Boris Borisovič Hrozný. Angie Vyškernec Uhekoní. Príjemný dobrý večer všetkým. Zaujmite svoje miesta. Začína sa Stargate. Na spravodlivosť počas dnešného duelu bude dozerať slepý Adam Patrov. Nastáva vhadzovanie, ale až po malú reklamu preč. Pani, ako máte trojičky a idú vám teraz do školy? No jasné. A nebojíte sa, že skrakujete? Na Superbanku. A to s kým bankrujete? So Slovenskou bankou. A sme späť. Hadzuje sa teda úvodné buly. Leci úslepí a nalietajú si sprava, zľava, ale čo to? Boris Borisovič Hrozný, hrúhol strašne, kto kautoval Filipa, vypluj očko. Zdá sa, že vypluj očko, vypluje aj to druhé očko. Na ľadovú plochu nalietávajú závratnou rýchlosťou. Naši všetkými masťami mazaní rán hojiči. Mladý, otvor oči, zakýv ušami, pohyb prstami. Na čo ste nás volali? Veď je OK. Mladý, vstávaj. Za nešportové chovanie simulovanie. Do toho, nebojte sa ničoho. Dajte nám L. Dajte nám L. Dajte nám mládež. Do toho, nebojte sa ničoho. Majú leci dostatočný počet hráčov. Vyzerá to, že zápas prehráme kontumačne. Už 2 hodiny sme mali cvičiť vianočné piesne. Rýchlo, rýchlo, lebo túto vianočné si ideme docvičiť. Udaj to! To mi stopil na nohu. Nie. Rýchlo, prosím, tak znova! Keď nesvedné voči zavkrádajú do snov a zbudilé duše sa nahľadnú, omatná úžia ukáže snieť. Stop, prepáčte, ale vás sem ktoré oddelenie poslalo? Prosím, žiadne. Ja som si cestu našiel sám. A ty si sa kedy naposledy videl v zrkadle? Toto sa teda na zemi nosí. A toto ja rieša od gabaní. Ale čo by? Pošiel som si to sám a mne sa to tak páči. Tento národný si ukradol slovy. Mladíček, ešte stále neviem, čo tu robíte. Viete vôbec, že ste v nebi? Dúfal som. Asi sa budeš musieť vrátiť. Ešte neprišiel tvoj čas. A aby si nevystáral hlúposti, na sem ťa pošleme spolu s týmto anielom. Ja? Čo zase ja? A práve s takýmto načuchorencom akurát nás neoslách trafí. Ale čo toľko frfreš? Vidím, že aj tebe táto cesta prospie. Tak šup, šup. A toto si aj domov cvičí, lebo Ale mladému sa vôbec, ale vôbec nechcelo vrátiť. Zatiaľ u dievčaťa Paťo, kde sa zase začalo to chlapčisko? A ako keby si nevedela, určite sa nás vláda po uliciach a to zase však na zaráka. Fú, to zase. A ty z ktorého kaktusu si spadol, veď si mu ho včera sám nasolil. Ja? A nevieš za čo? Páže Fotrik, ty si už máš nejako, že nič nepamätáš? No, iba tie tvoje noviny a šport. Čučí, a čo sa nej doma to odpískaš? Už si spomínam, Kováčik. Postri
čiernu blúzku, že aj na tú šatku. Juj, keby ste toľko netrepali, radšej choďte po ňoho, určite sa zase fláka v izbe. Láskou sa zdvihnite a choďte po neho. Už sa balíme! Aniela išlo zatiaľ od jedu poraz, lebo mladému sa vôbec, ale vôbec nechcelo vrátiť. Poď prosím ťa, za hodinu sa musí vrátiť, nezdávaj pošlu. Ja, že nemám oči, ale vy, keď ste stratili slušnosť, nevidíte, že som dána? Videli ste to, ako do mňa vrazila táto tu? Ja, že som dačo videl, ale ja nikdy nič nevidím, ani nepočujem, ja vidím iba seba. Tak to máš pekný ďakujem. Vy máte rozum asi v práčovni. A toto, že je váš svedok, táto kreatúra. Hafa, ale ste sa vyfarbili, na žensku si trúfate, ale čo takto do sebe robím, ha? Ľudia, čo tak stojíte? Chytro, môj zlatý, máme svojho kapra, stalo sa za ňu všetko. Také správy. Na Liptove starostka utierala ženu. O tejto udalosti, ktorá otriasla Liptovom, sa dozviete viac od nášho regionálneho spravodajcu Dára Obecného. Ukludnite sa, my tu máme hlásený útok na pána starostu. To ste si ma museli splieť asistent do tým faganom. Ale ja som predsa nikomu nič neurobil. Nikomu chlapetko. Berte ho, pani policajti. Tak mladý, vystri ruky, povedz s nami. Pán policajt. Čuš! Aniel, urob dačo. A čo asi, veď ma tu nikto nevidí, len ty. No tak, ľudia, rozíďte sa, no tak, šup, šup. Mladý, tu si posedíš, zajtra ráno si ťa vypočujeme. Ale ja musím sa volať domov. Domova sa ti zachcel, na to si mal myslieť, kým si to dievča nedokaličil. Ale to bolo inak. Veríme, všetci si nevinní. V súvislosti s avizovaným príspevkom o zabití ženy nemenovaný starostom sa vyskytli nové informácie. V tejto kauze bol zadržaný podozrivý mladík. Teraz si dáme celý. No super, teba neprávom zavreli do basy a tebe sa chce žartovať. Ja sa musím zviditeľniť a všetkým dokázať, že Paťo je super chám, ale to sa v base proste nedá. Počúvaj, my sa odtiaľto vyhrabeme. A ako? Veď ti vravím, vyhrabeme, hrab so mnou. Mami! Paťo tam nie je! Kýmku, pánečku. A teraz čo budeme robiť? Neboj, mami, určite ju nejakého kamoša, ja ich s Jožom obvolám. A čo môže ísť do štadiónu? A my pôjdeme ho hľadať po pošte. Mami, a ty ubiehaj susedu! A ja idem do lesa. Aniel s dieťaťom sa prekopali do veľmi čudnej krajiny. Všade sa mi hlad a moja krása si ide odpočinúť. Spolahnite sa, vaša sňovosť. Zrazu stretli malé dievča. Dieťa drahé, a ty tu čo robíš? Hľadám svoje kamaráta Taja, sňová kráľovna mu narazila srdce. Ak
súhlasíš, pôjdeme s tebou a pomôžeme ti. Budem rada, lebo snehová kráľovná, ja som tvoja priateľka Gerda. Takto to asi nepôjde, musíme na to ísť. Teplo lásky do srdc vám vstúpi, nech rozmrazí vás a už neustúpi. Veď ty si moja priateľka, veď ty si Gerda. Gerda, aký som chytro nám oslobodiť aj ostatných. Ach, asi som zablúdil, vôbec netuším, kde som. Janko, Pálko, počem sem, marno šedivú, veď ja nie som doma. To frasa, už som zasa zmeškal autobus. Vedela, to nie je žiadna zastávka. A čo sú mi to za moresy? Mohli by ste vášmu záchrancovi vysvetliť, že tuto milý chán nie je žiadny agres. To je to najmenej šarlúdkovila. No ja značka. Každý nás je spokojný, môžeme ísť sám, len chceme, konečne voľný, slobodný. A voľný nebudeme. My sme nás, spojili svoje sily, od svoje kľavy. Hľadali Maťa už aj v dnešatej dielke. Hlava rodiny práve siahla na telefón a chcela zavolať políciu. Ako vyzeráš, čo to máš na sebe, na čo sa to hráš, je hrozné hanby na tebe. Ty nie si náš brat, ty si príšera, musíme sa hanbiť, hanbiť za teba. Tak znovu zaštieme hosta, otvor oči a odraz sa stan. Chceme späť to milé detstvo, čo robilo a počúvalo všetko. Ale si sa mne flakal. Mama skoro zaslala z teba infarkt. Ty si už ma nerovnaný. Asi ti strašivo veží. Držte ma, lebo ho zodeliem ako hodu. Mať ti chuť jednu mraziť. Ty si už ma nesmoj praviť, potrebujem už mať fízlov. Ešte jedna takáto hovadina a pošleme ťa do polepšovne. Vidím, ako ma všetci milujete, ale ja tu láme nemusím. Vy ste tu všetci, na čo sa tam mám vrátiť? Nemajú ma radi. Ale ja poznám jedno kúzlo, ktorý môže. Bláško, ty si sa kde zrobil? Mama skoro doslala z teba infarkt. Ty si fakt nekompletovaný, asi ti strašivo veží. Držte ma, lebo ho zodeliem ako hada. Mám ti chuť jednu vraziť. Ty. Ešte jedna takáto hovadina a pošleme ťa do polepšovne. Aj my teba. Počkať. No, tento mladý nám tu drog basí. Ale vy ste ho neprávom zavreli. My sme dotyčení, nevinný pán policajt. Sú Vianoce a treba si odpúšťať. Veru, ľudkovia, máte pravdu. Počúvajte tú pieseň. Túto pieseň poznám, naučiť vás. Keď nesledné oči zaprávajú do snov a zúfilé duše sa náhľadnú na som na vás všetkých pyšná, hrdá a som šťastná, že mám tú česť byť tu s vami. Ďakujem.